Hosťom televízie OTV je Marian Ďuriš, odborník na zahraničnú politiku a člen predsedníctva Hnutia Republika. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň. Ďakujem pekne za pozvanie. Príjemný deň. Ďakujeme. Pán Ďuriš, Európsku úniu by niektoré členské krajiny radi opustili. Dokonca sa vraví aj o možnom rozpade Európskej únie. Na druhej strane sú krajiny, ktoré sa chcú do únie začleniť, ako napríklad Moldavsko. Prečo je táto krajina tak dôležitá pre Západ? Moldavsko je pre Západ strategický priestor, ako sa dostať bližšie k Ruskej federácii v prípade konfliktu. Rusko zase berie Moldavsko ako sféru vplyvu. A preto určitý druh zamrznutého konfliktu zabezpečuje trvalú prítomnosť. Rusi tu majú asi 2500 vojakov a celku normálne vzťahy, aj keď súčasná prezidentka je prozápadne orientovaná. Realita, však realita aj pre ňu vie, že Rusko na konci dňa môže o Moldavsku rozhodnúť, preto Moldavsko ponúklo dohodu, že Podnestersko bude súčasťou štátu s autonómiou a Moldavsko nikdy nevstúpi do NATO. To potvrdila aj premiérka, ktorá povedala, že sa nesnaží o členstvo a chce zachovať neutralitu, aj keď hovoríme o rázovitej krajine, predsa len má svoj ekonomický, ale hlavne vojenský význam. Postoj Spojených štátov sa zdá moldavská téma ako využiteľná, čo bolo de facto verejne potvrdené po vyhlásení ministra Ostnia, že jeho krajina plánuje oslabiť rivala, teda Rusko, cez rôzne typy konfliktov v jeho blízkosti. Možno tam je predpoklad, že mapa Európy sa zmení v dôsledku udalostí, ktoré prebiehajú nielen od februára 2022, ale už od Majdanu 2014, takže by mohli cítiť šancu iniciovať zmeny, ktoré budú v ich prospech. Možným scenárom by mohla byť destabilizácia Podnesterska alebo nútené geopolitické tlaky inde, napríklad na Balkáne. Pokiaľ ide o Európsku úniu, tak uznesenie Európsky parlament privítal žiadosť Moldavska o členstvo a povedal, že krajina je na správnej ceste pri príjmaní kľúčových reforiem. To znamená, že Brusel bude vyžadovať legislatívne kroky, investovať peniaze do Moldavska a využívať tzv. Soft power, aby sa Moldavsko čo najviac otrhlo od Ruska a stalo sa závislým, respektíve čím ďalej, tým viac naklonením smerom k Bruselu jeho partnerom. Takýmto spôsobom to vie pri všetkých kandidátskych krajinách. Následne sa vyžadujú ďalšie a ďalšie zmeny, častokrát na úkor vlastných ľudí. To sú tie tzv. Nepopulárne reformy, o ktorých hovoria predstavitelia z bývalej Dzurindovej alebo dnešnej vlády. Ale samozrejme, finálny verdikt spočíva na moldavských občanoch. Európska únia má vytvorený úžasný imidž v médiách i navonok, teda by ma to neprekvapilo, že nikde nebudú počuť žiadne negatívne skúsenosti iných krajín, ale len informácie pozitívneho charakteru. Čo sa týka strategickej polohy Moldavska, konkrétne región Besarabia, aký máte na to názor? Ako som povedal, je tam trvalá prítomnosť teda ruských kontingentov, Takže s týmto treba nejakým spôsobom geopoliticky pracovať, či už na strane Moldavska, či už na strane subjektov, ktoré chcú zasahovať, respektíve chcú mať na tomto území vplyv. Tak ako som povedal, čo sa týka toho prístupového procesu do Európskej únie, sú tam určité špecifika, ktoré Moldavsko nie že bude chcieť, ale bude musieť, ak chce vstúpiť do Európskej únie, bude musieť prekonať. Určite mu bruselskí komisári nastavia určité pravidlá, určité postupy. Ako si to predstavujú, rozhodnutie zostáva výhradne na moldavských občanov. Moldavsko má slabú ekonomiku, na druhej strane má tú strategickú pozíciu, o ktorej ste hovorili. Ako môže moldavské rozhodnutie ovplyvniť celkovú geopolitickú situáciu v Európe? Má na to potenciál, aby Západ prostredníctvom neho ohrozoval Rusko alebo snažil sa ohrozovať Rusko? V Moldavsku leží Rumunsko, ktoré už má určité štruktúry Severoatlantickej aliancie na svojom území, ako aj nejakú techniku a zariadenia vojenského charakteru. Takže táto blízkosť môže mať vplyv na tieto udalosti alebo na dianie obecne v tomto regióne, ktoré je veľmi prepojené aj s Balkánom, ktorý je veľmi známy tým potenciálom splanúť aj vzhľadom na etnické alebo náboženské skupiny a charakter. Je to opäť pole, na ktorom sa stretávajú viaceré idei, myšlienky a mocnosti, ktoré si tu chcú uplatniť svoj vplyv. Takže uvidíme, ako to dopadne. Moldavsko má určité snahy spájať sa s Európou. Na druhej strane si uvedomuje to silné prepojenie s Ruskou federáciou, ktoré je či už vo forme fyzickej prítomnosti,
alebo vplyvu energetického, obchodného, ekonomického. Opäť opakujem, Moldavsko je špecifická situácia aj vzhľadom na tieto územie, ktoré v sebe poníma a obyvateľstvo, ktoré má. Opäť to bude veľká konkurencia. Ako takmer na každom území takéhoto väčšieho alebo menšieho geopolitického významu. Mediálne dianie na Ukrajine neutícha ani po niekoľkých mesiacoch. Do určitej miery si za to môže aj sama, keďže sa mnohé témy umelo vytvárajú. Ako hodnotíte tému, že Ukrajina sa vyhráža Maďarsku prerušením dodávok ruskej ropy? Prečo dochádza k takýmto vyhláseniam zo strany Ukrajiny? Ako ich možno vôbec vnímať? Nie je to len pomsta za maďarskú neutrálnu pozíciu a stav v rámci situácie s Ukrajinou? Prišlo od poradkyne ukrajinského ministerstva, ktorá hrozila, že Kyjev môže zastaviť dodávky ruskej ropy do Maďarska cez družbu. Je to najdlhší ropovod na svete, južná vetva vedie nielen cez Maďarsko, ale aj cez Slovensko a Česko, takže by sme boli týmto krokom zasiahnutí všetci. Podľa mňa išlo o taký test, ako zareagujú dané štáty, lebo tá príhražka bola rýchlo dementovaná s tým, že išlo vraj len o jej osobný názor danej poradkyne a že postoj vlády sa nezmenil. No takýmto vyhláseniam sa aj tak istá škoda spôsobí. Navyše je tu jeden veľmi dôležitý moment, ktorý si nikto extra nevšimol alebo nechcel všimnúť. Rozšírený je príbeh o tom, že to bola vždy Moskva, ktorá využíva energie ako hybridnú geopolitickú zbraň na presadzovanie záujmov. Ale po tomto škandále, a pozor, nie je to prvýkrát, čo zazneli takéto hrozby z Kieva, sa ukazuje, že kto vlastne s takýmto scenárom otvorene pracuje. Lebo predstava, že by si poradkyňa len tak hovorila, čo chce a nikto o tom nevie, je naivná. Keď sa na vec pozrieme pragmaticky, tak poprvé vždy platilo, že štáty v takejto komplexnej závislosti majú na seba vplyv a potrebujú sa navzájom. Vývozca sa spolieha na dovozcov, ak ide o príjmy, zatiaľ čo dovozca sa opiera o spoľahlivé dodávky od exportéra a tak ďalej. Po druhé, spojenie medzi krajinami vedie k tomu, že tranzitné štáty majú vplyv na ostatných v reťazci. Teoreticky môžu zasiahnuť do týchto ciest. Po tretie, napriek tomu, že to je kontraproduktívne voči vlastným záujmom Ukrajiny, je možno ochotná urobiť to na popud svojich patronov, lebo je mnoho krajín, ktoré sú dnes suverené len nominálne. Po štvrté, Európa ani USA tieto výhražky neodsúdili, ako by to zrejme urobili, keby to príde z ruskej strany. Pritom sa jedná o štáty EÚ, tzv. Spojenecké, ktoré by boli týmto ovplyvnené. V skutočnosti sa skôr zdá, ako by Západ pod vedením Spojených štátov takéto niečo. Že to prechádza podporným mlčaním, lebo označuje Maďarsko za proruské a tvrdohlavé, čo nie je príliš tak, keďže aj dnes odsúhlasené dvojtretinové embargo na ropu Maďarsko podporilo, hoci chcelo uistenie, že v prípade zastavenia bude môcť dovieť ropu po mori, prípadne, že mu ju poskytnú ďalšie štáty EÚ. Ak tomu Budapešť verí, je to jej záležitosť. A ešte by som dodal po piate, pri spätnom pohľade sa takto zdá, že diskutované obavy boli len vyvolávaním strachu, ktorého cieľom bolo vyrobiť dôvod pre otrhnutie sa od týchto energií. Možno to považovať aj za memento alebo taký varovný prst pre strednú Európu a Maďarov, ktorí si v tomto razia neutrálnejšiu politiku. Varovný prst zo strany spojencov len preto, že Maďari premyšľajú a vyvažujú medzi Bruselom a zachovaním stabilných vzťahov v energetickej sfére, ktoré sú cenovo prospešné hlavne pre občanov. V ukrajinskej téme sa do zvláštnej situácie dostalo aj Poľsko, ktoré má veľmi živé väzby na západnú Ukrajinu a hrá v tejto situácii špecifickú úlohu. Ako môžeme čítať tento poľský jednostranný postoj? Poľsko je Ukrajina pupočnou šnúrou, s ktorou je späté hlavne historicky, príkladom je Lvov, kde sa tieto záujmy stretávajú a oboj strane nie sú vnímané iba pozitívne. Poľský postoj vychádza z hesla, že silná Ukrajina pod poľskou kontrolou je odpoveď, ako sa pripraviť na Rusko. To sa však z dôvodu nacionalistických a častokrát až radikálnych tendencií na západnej Ukrajine nestretáva s pochopením. Teraz Ukrajina Poliakov potrebuje, ale čo bude po ukončení konfliktu, to si môžeme len domysleť. Geografické zmeny, ktoré by Ukrajinu oslabili, by neboli prijímané s otvorenou náručou. Z hľadiska poľských cieľov by Poľsku vyhovovala takáto segmentácia. A myslím, že tam by získali podporu aj Washingtonu. Toto je to, čo momentálne podvedomie Poľska pracuje, aj keď nie je úplne isté, či to nie je len podvedomie vlády, ktorá, ak nemá väčšiu podporu obyvateľstva,
môže týmito krokmi percentuálne stratiť pri tej verejnej mienke, by som bol teda opatrnejší. Nakoniec je možné, že Poľsko urobilo pre Ukrajinu ešte viac, ako deklarovalo otvorene verejne, pričom všetko je financované zo zarobených prostriedkov a daní Poliakov. Varšava trochu nereálne očakávala, že Západ bude mať na tzv. Pomoci levý podiel, ale tento aspekt nevyzerá príliš pravdivo. Respektíve silní hráči sa snažia držať pomerne v úzadí, posiela skôr symbolické veci alebo posielanie alebo peniaze na nákup zbraní, ktoré sa možno aj tak rozkradnú a popri tom hlavne popudzujú tie menšie štáty, ako napríklad Slovensko, aby posielali takmer všetko, čo má. A vyššie Poliaci ani od Nemcov nedostávajú tanky, ktoré slúbili. Takže tá spoľahlivosť je otázna. Toto všetko si môžu poľskí občania uvedomovať, registrovať to a dokonca vládny PiS potrestať vo voľbách, ktoré budú, myslím, na jeseň budúceho roka. Prejdime na inú tému, aj keď nie je veľmi ďaleko, keďže kde je EÚ, tam je NATO. Ich prepojenie je veľmi úzke, čo vidíme, cítime. Zo severu Fínsko a Švédsko by chceli vstúpiť do NATO. Turecko túto iniciatívu odmieta a odporuje jej. Aké sú dôvody týchto krajín? Nielen tých severských, ktoré by radi sa videli v tejto aliancii, ale aj Turecka, ktorý to odmieta. Erdogan naďalej hovorí, že nie je pripravený hlasovať za vstup týchto štátov do NATO, lebo ich vlády podporujú skupiny, s ktorými je Turecko v nepriateľskom vzťahu. Jeho deklarácia je prekvapenie snáď len pre mainstream, ktorý očakáva jedine súhlasné stanoviska. A zle je, keď téme nechápu ani tí analytici, od ktorých náš mainstream kopíruje stanoviska. Pre naše odborné týmy v Hnutí republika konkrétne zahraničné veci a obrana, však táto situácia prekvapením nie je, lebo máme toto prostredie zmapované. Rozumieme pohnutkám jednotlivých štátov, respektíve tých, ktoré ich do tejto situácie snažia viesť. Ak hovoríme o vzťahu Turecko-USA, odlišné postoje Ankary a Bieleho domu nielen na Blízkom východe sú dôvodom trvalej stagnácie vzťahov. A príčin je veľa. Vydieranie Turecka kvôli S-400, podpora prevratu 2016, problém s patriotmi, mnoho ďalších vecí. PKK, IPG, označenú za teroristickú, využíva Washington na okupáciu bohatej severovýchodnej Sýrie, ako aj nástroj na ovplyvňovanie vnútroštátnej ústavnej reformy. Pre Turecko je táto skupina regionálnym súperom. Z pohľadu strategických záujmov USA však má prioritu pred zachovaním väzieb s tureckým spojencom, členským štátom NATO. Takže kto vie, čo by na toto povedal premiér Hegera a jeho kabinet, vrátane pána Korčoka, ktorí sa púchajú do prst, že aliancia stojí ako jeden muž a všetci sa budú trhať, aby nám pomohli v prípade núdze. Turecká pozícia vychádza z argumentu, že Švédsko a Fínsko podporujú kurdskú PKK a skrývajú týchto lídrov na vlastnom území. Z ich pohľadu je to červená čiara, škandál a popretie dojmu, že tieto škandinávske štáty sú neutrálne, zásadové, mierumilovné a pozitívny príklad pre svet. Ako mnohom samozrejme áno. Turecko však sľubom neverí a v posledných 10 ročí dostalo od spojencov mnoho podnetov. Na rozdiel od nás zažili sľuby aliancia spojencov v praxi, nielen teoreticky. Mimochodom celkom zábavné boli slova ministra Korčoka, ktorý povedal, že vstup Fínska a Švédska do NATO nie je expanziou NATO, ale dôsledkom agresie Ruska voči Ukrajine. Minister nechápe pojmom, ako je neutralita, multilateralizmus. Asi nezachytil spoločné vyhlásenie práve fínskeho prezidenta a premiérky, ktoré nespomína žiadnu bezprostrednú vojenskú hrozbu ako dôvod vstupu. A fínsky ambasádor pri NATO osobne povedal, že nevidí žiadne priame vojenské hrozby zo strany Ruska. Tak sa môžeme pýtať, že kto inicioval celý proces, či vie slovenský minister o dôvodoch Fínska viac ako Fíni samotný, alebo či ho označí za konšpirátorov. No súčasných predstaviteľov nemôžeme očakávať nejaký nezávislý pohľad, ktorý by dotváral celkový nezaujatý obraz bez slogánov, ktoré kopírujú alebo podporujú viac bruselský, americký, nie náš záujem. Aby som to uzavrel, Erdogan predložil jasné podmienky cez zrušenie spojeného embarga, vstup do programu na stíhačky F-35, odstránenie sankcií z ruskej S-400, ale hlavne vyhlásenie PKK a pobočiek za teroristické organizácie, zmenu správania Fínska a Švédska smerom k ním. Nehodnotím, či sú dobré alebo zlé, sú dané, sú konkrétne a je to pohľad daného štátu, je to pomerne jasné hodnotenie stavu. Prejdime na Britské ostrovy. Veľká Británia je niektorými analytikmi vnímaná za najväčšieho podporovateľa Ukrajiny spolu so Spojenými štátmi. Prečo je podľa vás tomu tak? Čo sa týka Ameriky, tie dôvody sú nám známe. Čo sa týka Spojeného kráľovstva? Ukrajinský prezident Zelenský označuje Johnsona za jedného z najväčších podporovateľov Ukrajiny.
Britské jednotky sa zúčastňovali cvičení na ukrajinskom území, donesli techniku, odovzdali isté know-how, čo sa samozrejme nerobí len tak pre pekné oči, ale za určitú protihodnotu, prípadne využitie územia na vlastné ciele. Ruská federácia zakázala Johnsonovi vstup do Ruska úplne, zdôvodnila to tým, že Longbyn pod jeho vedením podniká nepriateľské kroky, informačnú kampaň, že podnecuje kievský režim. Johnsonova vláda sa už dlho stavia do role lídra v presadzovaní sankcií proti Rusku. Možno taká pikoška, že aj na komunikácii Zelenského, jeho retorike, kulisách, atmosfére, aby pôsobil ako ten odhodlaný mužčinu. Vidno, ako by tam bolo určité odporné poradenstvo práve z tohto prostredia. Ale je to veľmi zaujímavá pozícia. Niekdajší globálny a námorný hegemon je dnes už len tieňom bývalej moci. Má mnoho vnútorných problémov, o tom niečo viem, pretože tam mám veľa priateľov v odbornej sfére. Má mnoho destabilizačných faktorov. Niektorí analytici sa pýtajú, či tento bývalý kolonizátor, ktorý kedysi mal aj Spojené štáty ako kolóniu, že či si túto úlohu dnes nevymenili. Preto je úsmerné, keď takýto celok hovorí niečo o imperializme alebo o zasahovaní do vecí iných štátov. Určite bude zaujímavé sledovať, ako sa tieto veci vyvinú, či už niektoré nezostanú len v teoretickej rovine, lebo aj Londýn sa dnes napríklad obáva nedostatku plynu. Takže určite musí prehodnotiť aj tieto faktory. Výsledok uvidíme v najbližšom období. Viaceré štáty v Ázii zažívajú na vlastnej koži čínsky vplyv. Spojeným štátom však začalo prekážať to rozširovanie tohto vplyvu a zoskupovanie štátov, ktoré podpísali dohodu o vojenskej spolupráci s Čínou. Do regiónu chcú intenzívnejšie zvonku zasahovať, ako aj ich nová aliancia AUKUS, čo je bezpečnostný pakt medzi Austráliou, Spojeným kráľovstvom a Spojenými štátmi. Čo môžu tieto ich snahy priniesť? V Eurázii sa postupne prekresluje geopolitická mapa. USA a Briti sa minulý rok v septembri spojili prostredníctvom aliancie AUKUS s Austráliou. Vytvorili protičínsku koalíciu v Indo-Pacifiku, zatiaľ čo v Európe podnecujú posielanie zbraní na Ukrajinu alebo sankcie, ktoré sami úplne neuplatňujú, lebo sú pre nich nevýhodné mimochodom ako pre každého. Tieto štáty však majú len malú šancu zvrátiť nevyhnutné povedzme systémové procesy, ktoré v Ázii prebiehajú už dlhodobo. Problém týchto stratégov okolo Pentagonu však spočíva v tom, že sa odklonili od určitých realistických konceptov a dnešné ideologicky motivované projekty, ako je napríklad Trojmorie v Európe alebo plány rôznych aliancií v Ázii, zrejme nezastavia tento priebeh. Áno, stále sú štáty, ktoré sa nakláňajú k americkej osi, ale čoraz viac krajín v Ázii si uvedomuje, že si nemôžu dovoliť pozíciu, v ktorej ich Spojené štáty predhodia Číne ako návnadu, respektíve, že nemôžu hrať rolu v prvej línii pri priamom zadržiavaní Číny. USA by mohli ísť v týchto štátoch cestou soft power, peňazí do mimovládok, zahraničných investícií, čo samozrejme sa bežne robí. Ale nie je isté, že či táto cesta je dostatočná na udržanie kroku s Čínou, pokiaľ ide o ten súboj mocnosti. Ak sa pozeráme na túto situáciu z ktorejkoľvek strany, tak vnímame to, čo sa dialo v Kazachstane, Kyrgyzsku, Pakistáne, dnes na Sri Lanke. Hrozí, že otrasy môžu nastať, možno incidenty pod falošnou vlajkou, cieľom urýchliť sled udalostí, podnetiť niektorú vládu k určitým krokom či alianciám. Myslím, že nielen veľké, ale malé štáty musia byť na pozore, aby sa izolovali od následkov, ktoré by takéto veci mohli vyvolať, hlavne tie, ktoré sa zúčastňujú nových projektov ekonomických, infraštruktúrnych a podobne. Ak vezmeme do úvahy toto všetko, teraz je úplne jedno, či teraz hovoríme o Ázii, Európe, Afrike alebo Latinskej Amerike, takmer všade prebiehajú veľmi podobné procesy, ktoré sú dôkazom, že toto nie je akási nová studená vojna. Toto je súčasť studenej vojny medzi mocnosťami, ktorá vždy bola, nikdy sa nezastavila, prebiehala predtým a prebieha dodnes. V zahraničnej politike skrátka platí tvrdý pragmatizmus, nie nejaké vzletné a prázdne výzvy. Preto je pravdou, že sa tu rodí určitý multipolárny model, kde už nie je jediný hegemon, ale ich viac a je možné, že sa navzájom pohltia, lebo kde jeden model, ten ázijský, bude dravo stúpať s expandujúcim výrobným, priemyselným, hospodárskym potenciálom, ľudským potenciálom takisto, tak ten, čo bude viesť prázdne debaty o právach tučniakov na Antarktíde, klobežkách pre komisárov a sankciách na každého neposlušného lídra, tak možno raz bude bez úrody, bez priemyslu a kurici bude maximálne tak emisnými povolenkami. Americký magazín The Atlantic zverejnil článok o tom, že Amerika nerozumie štátom, ako je napríklad India,
ktoré majú vzhľadom na svoju polohu, demografiu a potenciál iné záujmy, ako by si predstavoval Pentagon a jeho spojenci. Ako hodnotíte takýto postoj? Dobrá otázka, lebo veľa sa hovorí o odbornom priestore, v odbornom priestore o Rusku a Spojených štátov o Číne, ale na Indiu sa ako si zabúda, hoci práve India má veľmi dôležitú úlohu pre udržiavanie tej rovnováhy. Rovnováhy nielen v Južnej Ázii. Problém je v tom, že niektoré mocné štáty sú oddané narratívu o vlastnej výnimočnosti a nepresnému výkladu diania ako boja medzi dobrom a zlom, v tomto prípade západným dobrom a kolektívnym zlom pod vedením Ruska a Číny. A kvôli tomu je teraz ich zahraničná politika prakticky rukojemníkom vlastnej ideológie, presne ako kedysi Sovietsky zväz. Presne podľa tej čierno-bielej logiky, ktorú spomenul aj prezident Biden, že svet je rozdelenie demokracie a autokracie. V preklade, kto je s nami, je demokrat, nech robí hocičo. A kto nie je s nami, je autokrat alebo rovno diktátor. A keď India nenastúpila na túto logiku, na tento americký vlak, tak Biden si okamžite poplakal nad tým, že ho mrzí ústup Indie od liberalizmu, od ľudských práv a podobne. Ak hovoríme o vzťahu USA-India, treba mať na pamäti, že Washington ďalej neúspešne tlačí Indiu, aby sa vzdala neutrálnej pozície k situácii na Ukrajine. Aby toto ultimátum buď si s nami alebo proti nám zlyhalo v histórii a zlyha aj teraz. Ako som povedal, zahraničná politika je a mala by byť ovládaná tvrdým pragmatizmom, nie ideológiou, ako sa to deje dnes, lebo je odsúdená na prehru a na neúspech. Vidíme veľa príkladov ideologicky zaťaženej zahraničnej politiky, liberálnej zahraničnej politiky. Príklad, ak Fínsko a Švédsko chcú ísť do NATO, Ukrajina opäť má podľa nich plné právo rozhodnúť sa, kde chce patriť. Ale keď sa niekto rozhodne nie podľa predstav tohto západného krídla, že napríklad téma Ukrajina daný štát extra nezaujíma, tak na to podľa nich už právo nemá. Už začínajú atakovať, vydierať ako Maďarsko, obviňovať z porušovania ľudských práv a tak ďalej. Toto je úplne banálny, priehľadný príklad, keď zahraničnú politiku nevedie zdravý rozum v prospech občanov, ale ideológia. Problém tohto nepochopenia je však systémový a dlhodobý, nie je to nový fenomén. Samozrejme, môžeme sa ešte baviť, či Indiu Amerika nechápe alebo nechce pochopiť, lebo si nemyslím, že by Spojené štáty mali nedostatok kvalitných a inteligentných ľudí. Čiže otázka, kto krajinu vedie, ale je mnoho amerických analytikov, najmä republikánskych politikov, ktorí upúšťajú od myšlienky Ameriky ako svetového policajta a radia sa zamerať skôr na seba, do svojho vnútra. Ako to Trump povie, slovo America first, a to by Amerike malo skutočne pomôcť sa spamätať. India, ako aj mnohé štáty, najmä v Ázii, dnes presadzuje strategickú autonómiu s cieľom mať istý priestor, politickú páku, pretože dnešné procesy majú vysokú rýchlosť, volatilitu, tieto štáty nechcú byť slepo jednostranné. Slovensko teraz nerátam, pretože naša vláda je v slepote a jednostrannosti svetový líder. Ale ak hovoríme o Indii, tak tá z hlbšej perspektívy zachováva kontinuitu v zahraničnej politike, a to bez ohľadu na vládu. Je to trochu aj pozostatok britskej minulosti, kedy samotní Indovia prebrali určité im vyhovujúce myšlienky a postupy. Tie, ktoré sa im nehodili, tie vyhodili. Existuje tam mnoho škôl, ktoré sa navzájom obohacujú rôznymi myšlienkami a pohľadmi na diplomáciu, vnútroštátnu byrokraciu, zahraničnú politiku, takže tam urobili naozaj veľký kus práce vo svoj prospech a dnešná pozícia Indie je priamy produkt tejto kontinuity a intenzívnej práce. Rusko má svoje záujmy v Eurázii a Ázii, najmä po tom, čo sa Európa na popud zámorských partnerov snaží pretrhnúť dlhodobé vzťahy s Ruskom. Ako sa môžu tieto ruské záujmy v Ázii presadzovať a čo môžeme očakávať v blízkej budúcnosti? Tak ako hovoríme o ruských záujmoch v Ázii, tak projekt väčšieho eurázijského partnerstva, tzv. GDP, je asi taký pilier, ktorý vychádza zo zásad charty OSN a jadrom a tvoriť Eurázijská hospodárska únia, čo môže spôsobiť slušnú revolúciu v politicko-ekonomickom usporiadaní. Nakoniec rozvoj vzťahov s postsovietskými susedmi Ruska bolo vždy prioritou, lebo je nemožné izolovať sa od tohto regiónu a pokračovať v kontakte s Indo-Pacifikom, ktorého ekonomický vývoj je asi najdynamickejší. Toto tiež pomôže Rusku tlmiť následky sankcií, ktoré okrem viedli k inflácii, zvyšnej nezamestnanosti, určitým narušeniam reťazcov. Putin predpovedal, že tieto ekonomicko-finančné kroky budú používané nielen proti Rusku a možno, že skoro aj Číne, ale proti každej krajine,
ktorá praktizuje nezávislú politiku, čo nemusí byť názor mimo misu, ak vidíme aj videnie Maďarska zo strany EÚ a iné prípady vo svete. Takisto došlo k odchodu zahraničných firiem z Ruska, ktoré nahradia firmy domáce alebo iné, možno z ázijského priestoru. S týmto priestorom sa pripravujú plány pre agrosektor, industrializáciu, digitálne technológie, potom je tu obchod s národnými menami, používanie iných platobných systémov ako SWIFT. Rusko prirodzene preferuje bližších partnerov, štáty ASEAN, BRICS a SCO, čo je šangajská zóna spolupráce, navrhuje exportné obchodné domy, Eurázijskú poisťovňu, špeciálne ekonomické zóny, obchodné rady a tak ďalej. Podľa opisu by teda toto partnerstvo malo byť navrhnuté tak, aby zmenilo politickú a ekonomickú architektúru a zaručilo stabilitu na kontinente, prirodzene berú z úvahy rôzne modely rozvoja a kultúry, tradície národov. Uvidíme, ako to dopadne, pretože toto na začiatku tvrdila aj Európska únia. Dnes vidíme, čo sa deje, ak niektorý štát chce byť trochu suverénny a vybočuje z línie. Mainstream samozrejme vynecháva tieto správy o veľkých projektoch v Ázii, pretože by to narušilo ten daný príbeh o tom, ako sankcie Rusko izolujú a dostávajú do neriešiteľnej situácie. Áno, tá situácia nie je ekonomicky ani ľahká, ale nie je ani neriešiteľná. Nespoľahliví partneri, ktorí sú vedení inými záujmami, skrátka budú odpovední, tak aj Holandsko, predtým Fínsko, nahradia ich väzby na tých, ktorí sú schopní dodržiavať dlhodobé kontrakty a stabilné vzájomne výhodné vzťahy. Už pár mesiacov je to Maďarsko, ktoré som už spomínal, ktoré diverzifikuje energetické väzby, ale nechce sa príliš vzdať toho, ktorému vyhovujú. Srbsko sa dohodlo na výraznej zľave na plyn a nám s takým premiérom ako Heger alebo Matovič ujde vlak a budeme buď mrznúť alebo platiť za energie násobne viac. To je jeden z mnohých dôvodov, prečo takých ľudí treba poslať mimo parlament, snažiť sa všetkými spôsobmi, aby vládli čo najkračšie, aby stihli urobiť čo najmenšie škody na všetkých ľuďoch, ktorí na Slovensku žijú. Slovensko si podľa mňa zaslúži oveľa, oveľa lepších zástupcov, ktorým záleží na ľuďoch, s tým súvisí aj voľba vlasteneckých skutočne konzervatívnych kandidátov, ako do Národného parlamentu, tak aj do Európskeho parlamentu, kde by slovenský hlas a obhajoba slovenských záujmov mohla znieť oveľa silnejšie, ako je to dnes. Pán Ďuriš, to už boli vaše záverečné slová. Ďakujem pekne za váš čas, ktorý ste venovali divákom televízie OTV. Niekedy na budúce, dovidenia. Ďakujem pekne a pozdravím všetkých divákov aj vás. Ďakujem pekne.